musí byť. Pokračuje, to mám to natočené. Takže dobrý deň všetkým televíznym divákom televízie Henkel. Hi guys, I say hi to our new television TV Henkel. Máme tu nášho hostia z ďalekého Anglicka. We have our new British man from far away England. Ahoj Scott. Hi Scott. Ako sa ti to páči? Do you like our football tournament? Well, sure, you know, man. I mean, it's very good weather today, you know, good condition. The sand is perfect. And everybody's, except for the people and the girls are very nice. Takže moja babka ma sem poslala, lebo že vraj neviem hrať futbal a myslím si, že tu je dobré počasie a úplne že sneh. A taktiež aj chalani sú tu fakt super. Takže Veľmi pekný. myslíte si, že Slováci vedia hrať futbal? Do you think the Slovak national team can play football? Slovak national, what's that? Yeah, no. They play totally rubbish. I saw them play, no. I can see no skill, you know, man. Kein skiller. Keine, wir spielen das, sorry. Takže myslím si, že sú strašne super a myslím, že by mali vyhrať. Pozerajte futbal teraz na chvíľku. Čo si myslíte Check out our football. Čo si myslíte o týchto mladých talentovaných chlapcov, čo tu hrajú? Majú nejaký... Do you like this? Do you like this football player? They have very nice t-shirts. Majú veľmi sexy tela. Môžeme pozrieť na nášho diváka, Janka Jakubca. Check out our fan Jano Jakubec. He's a crazy man. Takže... Čo si myslíte? Kto je tu favoritom? Futbalového turnaja, veľkého. Čo si myslíte, že kto je favoritom? My favorite food is... Have you got a favorite? No, I got the Fabia. Okay, and have you got a favorite? Favorite team? Favorite team is Barcelona. And Because here? Cristiano Ronaldo plays there. And I love the way he kicks. Takže môj najobľúbenejší hráč je Matušiko, pretože hrá za Daliborko a tak. Takže ďakujem veľmi pekne. Thank you very much, Scott, to our Kamera sa môže zase interview pozrieť na nášho diváka Janka Jakubca. and Jano Jakubec, Zoom. Takže pozdrav z Banskej Bystrice aj pre... Pre Mamatejku! Áno, presne tak, pre Mamatejku. Takže ahojte, je tu veľmi pekne. Zatiaľ sme postupili a budeme hrať asi vo finále. A teda, to je tak všetko. Tuto východňár, Bude tu nejaká snaha, tu bude určite. táto daj po vašem. Po vašim, Pohútor mi trochu, ale čo ja mám pohútor ísť teraz? tá na jedlo, napríklad. To ríska so salátom, taká. Môže byť. Môže byť? A ako typuješ na víťaza Kami? Staršej. No, je to ťažké, ale nevyhrá najlepší, neviem si to teraz. Tak povedz ten tak. Ale že po svojím. Povedz nejaký tým. Čítaj, keď postupí Daliborka. Pozri, čítaj, my ti pomôžeme. Idem ja. Nie, vy už nie. Čítať vieš. Čiže keď postupí Daliborka s Prešovom, tak vo finále sa stretne Daliborka s Prešovom. A potom nevyhrá lepší, to neviem. Keď nás on, ne, proste musíte vyhrať 3-0 a zasa vyhrať a Dobre. postupíme. Ale máš to za to. 5 eur na pocity do Daj nám niečo tak nenápadne, my to už nebudeme natáčať, toto nebudeme natáčať. Ale daj nám to v Salzenskom magazíne. Áno, Borko je favorit. Tak vidíš to preto. To je tá Banská Bystrica. Oni sú proti nám, všetci sú proti nám. Treba ich zničiť. Dobre, Poď sem. Poď sa. Otázka, áno, že kto je favoritom tohto turnaja? Starší.
Daliborko určite. Ďalšia úprimná odpoveď. Ale mladší je určite námesto. Tak to je jasné, to je jasné. Mladší, hej. Mamatejka asi nie. Mamatejka tu vôbec není, takže Mamatejka nemôže byť favoritom samozrejme. Dobre, ďakujem. Ja ti ďakujem. Za naozaj úprimnú odpoveď. Pozdravuj. Ahojte Mamatejka. Je mi to fakt ľúto, že to nemôžete byť. Na budúce možno. Chceme vás pozdraviť. Chcem sa naozaj úprimne od srdiečka pozdraviť tam ku vám domov. A je mi naozaj ľúto, že tu nemôžete byť s nami tejto účastnej báskej maličky. Jaro, poď sem, ty nám niečo povieš, poď sem. Jano, do televízie, poď. Tak s vami. Dobrý. TV Noé. My sme sa radi spýtali, že koho tipujete na víťaza? Na víťaza tejto Kami 2012. Tak budú až dvaja víťazi, lebo je mladšia aj staršia. Áno, ale tak staršej. Staršej Kami, koho tipujeme, hej? Takže? Tak typujem Bardej, ale Daliborko veľmi prekvapuje, tak myslím, že vyhrajú. Tak teraz som zaujatý ňou, lebo musím odpovedať. Vaša odpoveď je zaujatá? To je všetko? Kto je favorit tohto turnaja? Kto je favorit tohto? Iba to povieš. Peťové neúspešné pokusy. Povedz, že kto je favorit tohto turnaja? Za chvíľu musím skvabiť. Jedno slovíčko, povedz. Dalibor, povedal Daliborko. Môžeme pokračovať ďalej. Po prestávke. Tuto? Počkaj. Koniec prestávky. Kto je favoritom tohto turnaja? Kto je favoritom tohto turnaja? Kto je favoritom tohto turnaja? Ešte raz. My to nastrihneme. My to nastrihneme, že tak? Banská Bystrica, jasne. Dobre, okrem Banskej Bystrice, lebo tak evidentne ste zaujatá slečna. Mladý pán, povedzte to čarovné slovíčko, na ktoré čakajú naši diváci. Sabinov. Sabinov je našim odvekým nepriateľom. Ulovým nepriateľom. Ktorý nikto im nefandí, absolútne nikto, toto je nejaká chyba Matrixe. Áno, konečne. Že to od srdiečka smerom k srdiečku. Je to veľmi správne. Žovka ešte stále nepovedala. Dobre, môžeme ďalej. Môžeme sa spýtať takú. Že, kto je favoritom tohto turnaja? Tak je to samozrejme Banská Bystrica. Slečna okrem Banskej Bystrice. Lebo to všetci poznajú. Určite Daliborko. Áno, určite to zastavíme. Taká istá. Môžeme pokračovať ďalej. Môžete im nám povedať, že... Nebojte sa. Úplne ľahko rozkážem. To nebude nikde zverejnené. Že, kto je favoritom tohto turnaja? Tak jasne, že Bystrica. No, tak aj Daliborko by sa povedal. A viete, kde to je? Možno aj Banská Bystrica, áno, my sme z Bratislavy. Z Bratislavy. Vidíte napríklad toto je Daliborko. No, oni veľmi dobre hrajú. Ďakujeme za vašu úprimnú Veľmi odpoveď. dobrá odpoveď. Dobre. Stačilo, či ešte chceme viac. Musíme spýtať pre našu televíziu, že Henkel, kto je Henkel. favorit. Henkel. Dáme. Toto už prezveď. Kto je favorit z tohto turnaja? Bystrica. Áno. Poď ešte raz. Ešte raz? Takže to... Takže to je Veľmi dobre, áno, presne tak je to Daliborko, ako ste mali počuť. ešte dva fejsy. Dali úplný fetiš. Počkaj, nerobí nohy. Nie, jak nohy musíš takto, vieš, že nohy doďaš. Jano, porčeno. Nevieš všetci takto. Jano, furt na svojom biče. A nemám okuliare, daj konečne okuliare. Pozor! Dajme všetci takto. Úplný rohal. Dajte tak,